ak existuje nejaká šanca, ako prežiť, je to len a len tá operácia. Míňate energiu, pán doktor. Prečo? Lebo ja chcem byť so svojou frajerkou! Pozri si toto. To je Johnnyho manželka. Čo sa bude diať? Prežije to? Musíte jej pomôcť, je to moja mama. Naozaj si tu teraz ideme robiť prieky a hádať sa o pacient? Len ty nerešpektuješ autority a mal by si. Že čo? Že nerešpektujem autority? Nemocnica. Dnes o 20:35 na Jojke.